To je pomerne asi, aspoň pre mňa, taká jednoduchá otázka. Asi v tom, čo bolo mne. V slobode? V slobode ísť proti prúdu, v slobode chytiť veci iným spôsobom, priznať si, že to, čo sme robili doteraz, nás neviedlo vlastne k skutočnému šťastiu a zrazu ísť proste proti prúdu. Lebo kráčať s Bohom alebo s Kristom väčšinou znamená ísť proti prúdu. Chce to odvahu, chce to trošku bláznivosti a všetko je to ale postavené na radosti, ktorú práve tento vzťah dáva. A v tomto je František úplne ukážkový. Našiel Krista, našiel nový vzťah a neváhal všetko otočiť hore nohami.